Pozor na zlodejov! S týmto varovaním sa na obyvateľov Šale a Galanty obracia polícia. V oboch mestách sa objavili prípady vykradnutých nehnuteľností. Polícia v uplynulých dňoch v Šali zaevidovala dva prípady bytových krádeží. Oba sa stali v jeden deň a išlo o byty situované oproti sebe na ulici Slovenského národného povstania. V oboch prípadoch páchateľ prekonal jednoduché dvere, ktoré neboli zabezpečené žiadnym bezpečnostným prvkom. Bytové spoločenstvo a aj rodinné domy bolo vhodné zabezpečiť buď kamerovým systémom, alebo aspoň odolnými dverami. Polícia okolnosti oboch prípadov vyšetruje ako zločin krádeže. Jednému z majiteľov vznikla poškodením dverí a krádežou škoda za asi 5000 eur a druhému za 1500 eur. Náčelník šalianskej mestskej polície na základe týchto prípadov rokoval o ďalších krokoch a opatreniach s okresným riaditeľom policajného zboru. Dohodli sme sa na určitých formách spolupráce. Aj polícia v Galante zaznamenala dva prípady vlámania. Na rozdiel od Šale sa tu zlodeji zamerali na rodinné domy. Prvej krádeži došlo pred víkendom na ulici Kapitána Náladku, kde majiteľovi krádežou prevažne pracovného náradia vznikla škoda približne za 900 eur. O pár dní nahlásili krádež vlámaním do novostavby v časti Východ. V tomto prípade bola majiteľom nehnuteľnosti odhadnutá škoda na približne 1450 eur. Aj mestská polícia v Galante spolupracuje s kolegami zo štátnej polície. V tejto súvislosti zvýšila hliadkovú činnosť svojich príslušníkov. Polícia žiada aj občanov, aby boli obozretní. Akýkoľvek podozrivý pohyb neznámych ľudí je potrebné oznámiť strážcom zákona. Takisto by som chcel požiadať, poprosiť občanov, aby nezverejňovali na sociálnych sieťach, že odchádzajú na dovolenku, alebo že sú niekde na lyžovačkách, lebo aj toto môže byť tip pre páchateľov. Dajana Hanesová, Televízia Krea.